Takže čaute ľudia, vítam vás Andrej a natáčam video. A toto video bude prvé video z Minecraft Pocket Edition zo Survival a bude tu s hosťom, s mojou sestrou, pozdrav. Čaute. A my sme už natáčali, ako vidíte, trošku sme to tu natáčali, lenže keď sme natáčali, tak som zabudol zapnúť zvuk. Takže sa to trošku dokázilo a bolo to bez zvuku a ani sa mi to moc nechcelo dávať na ten YouTube, pretože bolo to dosť zlá kvalita, aj som to tam zle ponastavoval, ale dneska by to malo byť dobre. Takže dúfam, že vám to nevadí, že sme si to trošku porobili a nebojte sa, nič sme si to tu nenačitovali, robili sme to vlastne. Nie je to tu tak veľa, takže si myslím, že to nie je až také hrozné. Akorát nás to ešte mrzí, lebo sme chceli začať úplne od začiatku, ale tak nevadí, no. Stane sa. No, dobre, takže ideme na to. Takže ja musím dokončovať toto, lebo čo som začala, to musím aj dokončiť. Presne. Ty si dokončil svoje. A Andrej, on stále niečo ťažil a tak, takže pohodička, jahodička. Ja som bol aj pre drevo, pretože sme mali strašne sme namezení, ak by si potrebovala drevo, tak mám 51 dreva neopracovaného. A tu je tento, poďme vyťažiť. Choď kľudne, čo chceš robiť, len ja musím to všetko porobiť. Pretože rozmýšľam... Spadajú mi XP, ty kokos. Prvý raz, čo mám... Ty niečo hovoríš, čakaj. Prvý raz mi spadli XP, wow. Čo som ich nenačítoval. Čo z toho vienka? No, sú teraz uhlia. Je to furt... Dobre, nejdem sa smiať, lebo točíme. No, takže vy ma nevidíte, ale akože ja sa tu jabko. Ja idem, normálne dám kreatív a ty budeš stávať a ja sa budem na teba dívať. Nedávaj kreatív. Veď si robím zrandu, ty debro. Ja som to spadla. Prečo nevieš... Ešte som si sám. Toto video bude fakt akože... A keď tam budú nejaké nadávky, tak to vedia si dáme aj pre 15+, ok? No, ako, myslím si, že toto video bude mať celkom fajn, pretože mňa prečo ten strom natáčať toto video, pretože... Áno, pretože... Ale ja... Nerob, nechaj ma stavať, ja som stáva sama. Ok, čakajte, ja ti chcem pomôcť. To zase porobil. Ale však ty to tak stávaš, ty debil. Andrej. Máš nejaké drevo? Hej, hodím ti ho do čestky. Nie. No, dobre. Som hodil. Počkaj, hádžem ho. Už som hodil. Mimo čestku. Mimo čestku, ty jeblina, hej. A prosím, nazbíraš aj to? Však, také drevo, aby som z toho urobil strechu. To iba toľko si mi dal? Ja ti, víš, koľko mám ešte, počkaj. Mi to hod. Aha, už ti to hádžem, počkaj. Nie, som zase rozbila sklo. Chodej, nátež nejaké Čiže tu máš presne jedno sklo. Hej? Hej, tam je presne jedno sklo. Hodím ti tam. Mám 12 uhlia, čakaj. A máš škrabe oko, do prdela. To ti hodím. Za pár uhlia ti tam hodím. Keby si potreboval niečo, tak tu máš na opravu a... Kompáč si nemám tento. Hlina. No. Takže. Každopádne aké chceš naťažiť drevo? Takéto biele, no. Dá som prepalovať iron. A chcem si... Neprepalil sa, lebo nemáme uhlie už. Ja mám. Ty vole, prečo som to nedal? Však mám. Ja, aké... No to je na sekerku, počkať chvíľku. Aké chceš to drevo, to takéto, hej, takéto biele. niečo. Nie biele, toto. Dobre. Každopádne sme sa vás chceli spýtať, či by ste chceli video z Annihilationu, keďže sme našli super server na Annihilation. Áno. Na Minecraft Pocket Edition, takže... Presne, sme našli úplne kvalitný, bude v popisku jeho IP a je to úplne dobrý server, a prečo to tu levituje? Dobre, nevadí. Je to kvalitný server, na tom serveri som denne aj 4 hodiny. A veľký minus je to, že tam je pre 50 ľudí. No, čo je fakt hrozné, pretože je to fakt nabitý server a my sa tam s Andrejom nikdy nemôžeme pripojiť, čo nás strašne mrzí. A treba, keby ste si s nami niekedy chceli zahrať aj vy, tak by to nebolo možno ani realistické. Presne. Pretože proste ten server je úplne preplnený. Každopádne, ak by ste toto video chceli, tak určite napíšte Andrejovi do komentáru. Presne. A ja by som vám odrazu na to odpovedal a určite dávajte lajky, akože budem strašne rád, keď budem mať lajky, odbery. Budem strašne rád, keď budem mať, ja nebudem mať. No budem mať. Ty vole, som neviem. Ok, nevadí, idem naťažiť tu drevo.
Ale ide mi to zatiaľ na dobré FPS-ka, ani mi to nepadá, lebo to video mi tu strašne drbalo, lebo som si to teraz si to trošku nastavil ešte. Beže Andrejovi sa dneska stal taký fail, že si rozbil omylom mobil, teraz skočil na ňo, neviem akým dopatrením. Ja mám 2 mobily, áno. Mám takýto dotykový a ďalší dotykový. Toto je LG a neviem, čo je to ešte. Tu ide LG... L70, tuto vidíte môj hore. telefón. LG... L7 takýchto pičoviny. A bol to jej, ale ja som iný nemal. Ona má parádny mobil, úplne Samsung Galaxy, čo? Či Prime Time. Vidíš to? Vidím. Proste máš tu drevo už? Ja nemám skoro nič. Videl, ja tu skáčem a vravím. A ja som iný mobil nemal. A ja som mal HTC 500 Desert. HTC Desert 500, ani to neviem vysloviť. A ja som ho proste rozmrdal celý. A on nechcel proste, neviem akým, proste on na ňo omylom skočil. No. Proste prišiel som, hlava. Nevidel som ho, normálne skočil naň. A ja som dostal také rage, že asi som to sral na to. Také reči, ako mal Andrej, to nemá ani pri Minecrafte. Ty vole, ale to som dostal fakt také nervy, že ja som chcel rozbiť môj počítač, normálne som chcel všetko rozbiť. Už som išiel vraždiť, už som išiel zavraždiť Terezu, pretože ona potom do mňa skákala jak svinia. A ona sa mi smiala, áno, vidíte? Máš dreva? Nie, ja ti nedám nič. Nech ma na bokají. Lebo aj tak, kto je lepší PvP? Toto si úplne urobila, úplne, ale hrozne. Čo? Videla by tu ten... Toto si úplne hrozne urobila. Ty pičo, to čo je? A videla by, ja nepotrebujem tú strechu, To je oblúda. Prosím, dám mi strechu. Do česky. Piče. Pardon. Kde? Do česky. Čo ti tam mám hodíť? Zač. To drevo sa nám vždycky zíde, aj keď si... Nemáš tedy irony? Irony, jak môj brat, irony. Vlastne nemám brata. Píše, môj bratranec. Hovorí tie slova. Ale viete, ľudia to majú rádi, veď oni. Nemajú. Chod do prdele. Ja za to nemôžem, že mám 5 odberov. Ale si myslím, že Andrej by si slúžil aj viac odberov, takže... Ani to nemám. Ale nevadí. Takže to si myslíš, že Andrej je najlepší youtuber na svete. No, jasné, dobre, tak odber mám viac. Chod do prdele, ja ťa zhodím. Prosím, poď mi pomôcť. Tak mi hod niečo, ja nemám nič. Tu máš, tuto. Ty vole, hodíš všetko a ja to mám robiť. To prdele, ty si... Tak priebano smejem. Zober to rýchlo. Ty prestaň. Prečo to tak... Ale tuto takto Vieš, tak sa to nerobí, ale nevadí. Tak sa to nikdy nerobí, ak to robíš ty. Ide večera, zapnem oblúdy. Zapnem monštratiek. Potom samozrejme budeme robiť rôzne výpravy a tak, ale zatiaľ to je také to prvé video, kde všetko proste stávame. A pardon, fakt sa mi tu... Dobre, ja som ťa si skočil do reči. Ale ja som povedať, fakt je nám to ľúto, že sa nám ten zvuk neuložil. Dúfam, že toto video sa nám uloží, pretože ak akože sa nám neuloží, tak ma asi jebne. Mrzelo a neviem, či by som vlastne toto seruje. Presne, ja už na to by som kašľal, pretože by som dostal rage, už akože, ja som taký rager strašný a nemám rád zaostalých ľudí, ako je Tereza. Dobre, ja som zaostal. Lebo to vie každý, že si zaostala, však ty vole, to vyzerá dobre. To nám preč. Nepáči sa mi to. Do prdele, musíme to tu... Ja už nemám onej, toto je... Tak chod naťažiť, no ja nemám... Ale neviem, ktorý to strom. Prestaň. Ježiš Kriste, pani. Jasné, ja to kašlem, ja to kašlem. Nechcem povedať hrozne, keď ty podľa, že nemám nadávať, no. Tebe sa to zlomilo. Nie, ja ti dám sekeru, na. Hodím ti takú trošku zaostakú. Kadenšiu, ale ešte funguje. Stone accept, to sa mi vždy hodí.
Mne sa strašne ľúbi, keď máme v blízkosti veľa stromov. Čiže... No úplne, ty vole. Tento strom veľký musíme dať do prdele, lebo moc blízko To nevadí, ale proste máme to aj vodu a tak a proste nemusíme, keď napríklad budeme robiť aj záhradku, alebo... Ja som skúšal na jednom našom svete urobiť mob trapku a fakt funguje. Ale golem farmu by som chcel niekedy urobiť. Ale to by sme asi museli tých villagerov pomoci cheatov. Ináč by to nešlo, keby sme to, ak by ste to chceli, tak by ste mi nám to napísali, by sme to nejak skúsili. Ja ju viem robiť, lenže asi tých villagerov by sme hľadali aj 30, ale... No, 30 nie, ale... Dlho by sme to hľadali, ale oni by sa nám ani domov nedali doniesť. Ako by asi išli za nami. No možno len tak na vozičkoch, ale neviem, či sa to vlastne v Minecraft Pocket Edition dá. Lebo v normálnom Minecrafte to tak robím, keď potrebujem golem farma alebo nejaké hovadiny. Tak urobím tieto a pošlom zombíkov. OK, zapol by som aspoň monštra na chvíľku. Keď už budeme... Už natáčam 11 minút. Dáme tých 20. Ty vole, tak dávaj domov. Dávam nov. Tu je tých zombíkov namrdaných. A ešte kostlivci do toho. Haha, zabíjaj svojich. Spadla mi čo mi, nespadlo mi nič. Hele, prídeš mi TT? A on ma tu ešte Ty vole, on ma zabije. Ja som Není som sráč a idem na ňo. Jasné, ty vole, ja sa kurím ani nedostanem, ty kokos. On mňa zabije. On ma zabije. Pardon, on ma zabije. Homo sapiens. Dávame preč. Odrazu som to dal preč, lebo to je hardcore jak svina. Na to nemáme veci. Nie, ani žradlo nemám, ale už sa mi to doliečilo. Ale strašne sa teším, ak mi dáte, ak mi poviete, že mám na to... Dobre. Však hoď. Ak mi poviete, a ty nemáš nič, že? To akože hovoríš naozaj, hej? Ja to neviem, ja budem radšej chodiť ťažiť. Tak choď ťažiť, Ja ti hodím ironovú sekeru a ťaž. Ja to urobím, aspoň niečo mám robiť, pretože furt ťažiť nebudem. No, vlastne čo som chcel povedať, čo som vravil? Vyťaž tento strom, čo ti vravím. Tento. Nechcem, počkej, lebo... Ty kokos, ale to tu prekáža na tú stavbu. Na tú stavbu. Prekáža. To je strašne pekný ten lesík, že sa mi... Mne sa páči. Neskutočne je to pekné a také... Mne sa páči tvoj skin. Keby to bola ešte nejaká cudzia, nejaká, ktorú moc nepoznám, baba a takýto skin, tak to by som bral odrazu. Ježišmaria, je fakt trápny. Dobre, to je dneska. My sme možno natočili. Ja akože by som... To Annihilation nechceme natáčať a potom ho zbytočne nevydať, keď by ste ho nechceli. Presne. Možno ho natočíme a nechám ho tak a poviete mi, do tohto videa mi určite povedzte, že či chcete ten Annihilation. Aspoň prosím vás jeden koment, lebo my to strašne chceme natočiť, lebo nás to baví a my si to pekne dávame. Nejaký čas to zaberie a možno to videjko bude dlhšie pre vás. Na tomto kanáli dlhšie ako 4 minúty nebolo. To možno aj bude baviť a myslím si, že a mňa to osobne tiež. Akože my drtíme Minecraft, akože odkedy hráme Minecraft? Dobre 3 roky možno. Možno aj viac. My sme, ja vám poviem taký príbeh. My sme proste, neviem, čo sme to vlastne, ako sme to našli? Na tú večku sme sledovali jedného chalana a proste on natáčal Minecraft a Andrej ako veľmi chcel tú hru, lebo sa mi to páčilo, to som fakt som bol malý kepec a stiahli sme si úplnú kravinu, že? Úplnú tú kravinu a my sme... Čo robíš? A úplnú kravinu a sme stiahli a bolo to, že sa nám neuložili svety. A my sme furt, máme to, ale neuložili sa nám svety. A bolo to trošku WTF. A potom sme to možno 3 dní hľadali a ja som bol smutný z toho, ale sestrička mi to našla a moc jej ďakujem. No okej, už máme a mňa boli brucho ako svinia, dobre. Máme už dostávaný náš domček a mi tam strašne nehorazne zavádza ten strom.
Vypadá to, jak keby ho chcel zožerať ten náš dom. Asi zapneme monstra, už by to trebalo, nie? No zapne mi. Option a dávame na hardko. Keď budeme mať dobré veci a napríklad keď pôjdeme do dolov, tak dáme to na easy, úplne easy peasy. Easy peasy. Niekto to vrával, nie? Easy peasy. Niekto vrával. Už si nepamätám, kto to vrával. Easy peasy, viem, že to nejaký youtuber vrával. No okej, vyťaž toto, prosím. Nemáš ešte jeden iron? Nazvíš? Čo to robíš, DSA? Nie Enderman. teraz. Bo natáčame seriózne video, hej, takže sa netrápim. No. Tu je taký zombík. Koľko to má už? Už to má 15. Tak, tu by sme to asi ukončili, či? Hej. Kde si? Andrej. Tu. Poď sem, ja to prepnem. Poď. Počkaj, kde si ale? Poď sem. Takže. Asi z tohto videa bude všetko. No, ďakujeme, že ste si toto video pozreli. Ak chcete viacej takýchto videí, tak napíšte do komentáru. Dajte like, odber. A napíšte, či chcete teda to Annihilation video. A my sa s vami lúčime, takže čaute. Čaute.